krásne ešte koronie. Na takéto akcii ja som rád. Takže určite to obnáša aj veľa času, o peňažkoch sa ani nebudeme baviť, čo ako sa naháňa na takéto autá. Takže myslím si, že či kolesa, či celková vizáž, či oblečenie pána, presne také ako ešte plechovka piva tam dole, kebyže je hodená, samozrejme nealko. Dobre, takže máme tu aj takúto krásnu korvetku. Takže aby sa nám aj autíčka odchádzali, Mustanga sme už mali, pick-upa sme mali, toto je 1500 karám, ale toto nemôžem zase raz len obísť. Tu sa šoféruje pekne v rukavičkách, aby sa nič nezodralo. Páni, povedzte nám aj vy niečo o tomto skôste vašom.